Prečo by Slováci mali poznať najväčší vojenský cintorín vo Veľkej Británii Brookwood alebo zámok a zámockú záhradu Čomli? Sú totiž spojené s československými vojakmi a vojnovými veteránmi. Tými, ktorí boli ochotní za obnovu Československa a jeho slobodu a demokraciu bojovať v zahraničí, na západnom fronte. Ich pamiatku zachováva pamätná asociácia za slobodných československých veteránov. Kto ju založil, kedy a prečo je priamo v názve slovo slobodný, ale aj osudy viacerých z nich, si dnes priblížime s Martou Majerčík, medzinárodnou tajomníčkou asociácie. Moje meno je Veronika Homolová Totová a som editorkou Joj History. Marta, vítaj u nás v 24 podcaste. Ďakujem, ahoj, ďakujem za pozvanie. A Memorial Association for Free Czechoslovak Veterans, čiže pamätná asociácia pre slobodných československých veteránov, vznikla na počesť a spomienku na všetkých slobodných československých veteránov a služobného personálu, ktorí bojovali po boku spojených tak sa teda píše na vašej stránke, kedy vlastne tá asociácia vznikla a kto ju založil. Takže táto asociácia, ktorú sme konkrétne menovali, ten príbeh je trošku dlhší, začal sa už počas vojny, potom pokračoval po vojne a v tomto zložení, v ktorom je a teraz fungujeme, bola založená až v 2018. marci, ale jej základy sú vlastne tvorené už počas vojny, kde sa vytvorili, kde sa my veteráni vytvorili jednu asociáciu, potom pár ďalších asociácií vo Veľkej Británii. No a samozrejme, tieto fungovali um, počas vojny, po vojne a po prevrate v Československu v roku 1948 sa um, tieto asociácie tak nejak začali viacej zgrupovať, viacej spájať. No a <kým> a bojovať za to, za čo bojovali. A e, tým, že vlastne túto aso tieto všetky asociácie vznikli o, veteráni, ich založili, ne, nezaložili ich len niekto, nejaká organizácia alebo nejaký, nejaký politická, založili ich sami veteráni na svoj poput, a, aby to bolo ich odkazom. Celá tá asociácia, ako keby ich odkaz, nie je to len nejaká organizácia, kde sú zamestnanci alebo ľudia, ktorí, ktorí samozrejme len myslím v úvodzovkách, pretože každá organizácia si zaslúži vďaku, ale táto je špeciálna tým, že ju založili priamo tí veteráni hmm. a po 48. v Anglicku uh, si zakladali na tom, že musí ich odkaz pokračovať. No a tým, že samozrejme veteráni nám odchádzali, starli, tak v roku 2018 uh, sa členovia rôznych týchto dvoch asociácií, už, už konečných, ktoré boli v UK, dohodli, že urobia jednu, že sa to všetko zloží do jednej a o to bude silnejšia, bude, bude tam, bude viacej, dá sa viacej projektov robiť atď. a tak ďalej a vyformovala sa táto konečná Memorial Association for Free Czechoslovak Veterans v marci 2018. Chápem. A keď teda pôjdeme do tej histórie, hovorila si, že teda to bolo viac organizácií, ktoré založili samotní veteráni. Mhm. Už aj vtedy bolo pre nich dôležité, aby tam bolo to slovičko free, to znamená, to znamená slobodný? Bolo to od nich od zač pre nich od začiatku dôležité, pretože už cez vojnu tamto slovičko figurovalo, že sú slobodní, ale samozrejme sa to zafixovalo až po tom 48. Keď sa stalo, čo sa stalo v Československu, keď ich vyhlásili komunisti za nepriateľov štátu, keď ich perzekuovali, keď sa museli vrátiť naspäť do Anglicka alebo do iných demokratických Ak sa im to krán. podarilo, alebo nie všetkým Presne sa to tak, tým, čo sa im to podarilo alebo tí už, čo už tam už ostali, že sa tam stihli oženiť a založiť si rodiny. Takže už vlastne vtedy si oni zakladali na tom slovičku free, slobodný a tým sa chceli odlíšiť ako keby, alebo teda definovať to, čo sú, čo znamenajú tá sloboda, za ktorú bojujú, že to znamená nielen tú slobodu, ale znamená to aj najmä to, že sú slobodní od nejakého teda politického smerovania, od nejakého totalitného režimu, môžu neobmedzene vyjadriť svoj názor, môžu neobmedzene voliť, môžu neobmedzene žiť. A týmto sa chceli odlíšiť už, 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 vtedy, od toho 48. a veľmi si na tom zakladali, že oni sú teda tí slobodní, ktorí nepodliehajú tomu totalitnému režimu. A ešte je tam dôležité povedať, je to, že to súvisí trošku s tým slovom. Tí slobodní veteráni, pre nich ten boj ako keby vojnou neskončil. Pre nich to slovo slobodný znamenalo aj to, že oni ďalej bojovali ešte po vojne a potom v 1948 vlastne niektorí z nich do konca života a niektorí samozrejme, kým prišla zamatová revolúcia u nás. Takže kým nebola znova sloboda, tak ich, ich boj neskončil stále. Oni tým, že boli na západe, tak sa snažili samozrejme na nich tu, zabudnúť komunisti, ale ich boj tam každodenný až do konca života. Viacerých z nich stále pokračoval. Takže aj to slovečko slobodný tiež k tomu patrí. Jednou z takých typických akcií, ktorú teda poriadate dokonca dvakrát do roka, je to stretnutie, tá pamätná, pamätný deň a, a to teda stretnutie na tom vojenskom cintoríne v Brookwoode. Áno, áno, to je, je jedna z tých asociácií pôvodných, tam robila už vtedy po vojne, tá druhá robila na severe v Čomli a keďže sme sa spojili a od toho 2018. už je len jedna asociácia, tak tam v Brookwoode, to je taký náš najvýznamnejšie miesto, kde poriadame tieto pietné akty, robia sa tam tri ročne, ktoré pravidelne robíme, vždy na tých dvoch bazírujeme a ten tretí ako výjde, lebo predsa len tých členov v asociácii, spočítate nás na prstoch dvoch rúk, je nás naozaj máličko. takže e, snažíme sa byť na každom nejakom evente spojené s našimi československými slobodnými veteránmi a v Brookwoode sa robí vždy 28. oktobra alebo teda väčšinou víkend k tomu najbližší, aby mohli prísť čiže aj... Výročie vzniku prvé Československé republiky. Presne a potom robíme samozrejme Victory, Dej, pri príležitosti konca uh, druhej svetovej vojny 8. mája v Európe to to robíme a potom keď teda nie sme pozvaní predväz minister Eby, aby sme reprezentovali našich veteránov, tak ešte robíme pietne, ak aj pri príležitosti 11. novembra, Dňa veteránov. Uh -huh. No, je... Brookwood je vlastne najväčší vojenský cintorým spojenom kráľovstve. Sú tam pochované obete aj už aj prvej svetovej vojny, teda po roku 1917 sa tam začalo pochovávať obete druhej svetovej vojny, Dokopy vlastne viac ako 5000 hrobov, teraz myslím konkrétne vojnových, lebo Brookwood má aj tú civilnú sekciu. Koľko Čechoslovákov, tých vojakov, ktorí padli teda počas druhej svetovej vojny, je tam vlastne pochovaných. Áno, e, tam, ako si správne povedala, je tá časť rozdelená na civilnú časť alebo teda po anglicky plot to voláme, len je to také trošku keď to poviem v slovenčine, tak niekoho napadne ohrada ako plot, ale je to to miesto, kde sú pochovaní, je rozdelené na dve. Na to, ktoré je venované Českoslovákom, ktorí padli v boji a potom tento civilné miesto, kde sú teda veteráni pochovaní, ktorí prežili vojnu a prijali si byť pochovaní vedľa svojich bratov a sestier v boji. No a toto miesto, kde je aj ten, v Brookwoode, je to hlavné, to vojenské, kde sú pochovaní tí, čo padli v boji. Tam je 43 pochovaných letcov RAF. Pôvodne to bolo aj založené pre letcov najprv. Je tam letcov RAF 46 a ešte traja oproti. Tam je taký chodníček, takže to je trošku rozdelené a bolo to pôvodne len pre 45 alebo tak, takže tie traja sú ešte tak trošku kúsok ďalej, ale samozrejme stále, stále sú na tom mieste na to vyhradené. A pri tom veľkom pamätníku Československu. A potom je tesne pod stovku 98 mužov a žien pochovaných na tej, v tej civilnej časti. Ale je dôležité podotknúť, že túto civilnú časť máme ako jediný na tom cintoríne výnimku. Iba československí veteráni. To len oni majú a je to práve preto, že oni si to sami vydobili. To bolo ich žiadosť. Oni si toto všetko roky, roku cez celý život tam a zažiadali, aby mohli byť vedľa nich pochovaní a samozrejme Británia im vyšla v ústretí. Bol to taký ich tiež druh boja ďalšieho, ktorí robili od toho 48. v Británii, že sa snažili najprv prenajať to miesto, vlastnoručne ho upravovali a potom neskôr ho zakúpili a teraz je tam to miesto na to, aby mohli byť tam oni s rodinami pochovaní. Tak je zase pravda, že Británia si vlastne vklad Čechoslovákov do vojny hlavne o Battle of Britain, to znamená teda boj o Britániu, tú leteckú časť, kedy mnoho Čechoslovákov slúžilo v tých troch perutiach veľmi váži. Áno, oni, oni prejavujú obrovskú úctu. Za každým, keď je na Brkvude pietný akt, ktorý usporadúvame, tak vždy, vždy je to v, v, so všetkými najväčšími podstami. Vždy Čechoslovako spomínajú, keď sú Dní veteránov, rôzne výročia, Battle of Britain, ktorékoľvek, vždy ich spomenú. Dokonca v, v literatúre, v beletrii, vo filmoch, v dokumentoch, v populárnej kultúre som videla dokonca klip a v jednej kapeli, kde, kde si akože urobili tak, takú, takú akože boy band a boli tam Česi, Slováci a Poliaci. Takže všetci tí letci, perute, perutí rôznych. Takže je, je tam, tam, je to... Tam nezabudajú na žiadnych spojencov. Vrátanie Československa. <kým> No a keďže my sa práve staráme o tento aj civilný, aj ten vojenský kúsok tohto miesta, kde odpočívajú naši hrdinovia, tak tam keď ich pozývame, vždy prídu so zvencami, zastupcovia všetkých ambasád, mesto. Z, z Británie tam vždy prídu predstavitelia mesta, predstavitelia samozrejme toho Cintorína a mi, naše ambasády Česká Slovenska. No a potom sa tam zúčastňujú všetci spojenci, zastupcovia ďalších ambasád, väčšinou pridelenci prídu zo spojeneckých ale aj nemecká armáda príde vzdať úctu našim Čechoslovákom. Som tiež dvakrát ich tam videla na kde áno. Takže je to vždy veľmi úctivé. My sa snažíme vždy pozývať všetkých samozrejme, ktorí tam patria a tým myslím, aby som nikoho neurazila, ale najmä rodiny s deťmi, rodinných príslušníkov, študentov, žiakov, české, české slovenské škôlky, ktoré tam fungujú a tí už teraz sú pravidelnými hostiami, čo nás veľmi teší a dokonca sa zapájajú do programu a pietnom akte spievajú piesne alebo recitujú básne. Dokonca sme už mali teraz aj skautov z Českej republiky tam, takže je to, je to... už to, sa to rozrastá, je to také tie, tie pietne akty sú naozaj krásne, dojímavé, je to viacej možno také bližšie srdcu človeku ako, ako niečo len také oficiálne, ako my sme zvyknutí na Slovensku, že len, nechcem sem ťahať politiku, ale že len politici prídu alebo nejaké, hej, že obec si zorganizuje nejaký pätniak. E, tam je to aj o tom cítiť tam, cíti tam prítomnosť tých veteránov, tých ich rodín, pretože oni to založili aj tú asociáciu, oni tam odpočívajú a je to naozaj, tá, to, ten ich duch je tam prítomný za každým. Jeden z tých, ktorý si teda želal odpočívať práve v Brookwoode, a ktorý vás aj osobne ako asociáciu teda žiadalo to, aby ste sa o ten jeho hrob to miesto posledného odpočinku starali, bol vlastne vojnový veterán letec Ivan Otošvárc. Áno, áno. Toto treba ešte trošku musím pripomenúť, že preto to tak aj bolo, že nás osobne, ako som hovorila, založili to priamo veteráni a pokračujú teraz v tejto asociácii, ktorá bola teda Naj, najbližšie sformovaná ich deti, lebo už sme prišli, žiaľ, o všetkých veteránov, aj z Českej, aj zo Slovenskej strany tam, čo chceli byť pochovaní a Uh, keďže sa poznali všetci, chodili spoločne na tie pietné akty, stretávali sa pravidelne nielen na pietných aktoch, to, tam to bolo ako taká jedna veľká rodina. A pán generál Ivan to Švárd osobne požiadal našu pani predsedničku Jerry Manolas, prosím ťa, staraj sa mi to potom o ten náhrobný kameň, však sem budeš chodiť však. <laughs> Takže ako bolo to také milé. Je to také veľmi... Je, je znamená to viacej len, len ako pre nás, než, než len ako práca. Je to také poslanie, je to je to, je to rodina. No, mm. takže, a pán Ivan Otošvárc bol našim slovenským posledným veteránom zo slovenskej strany. A ja som mala tú no, čest, bola som na jeho pohrebe a, a bola to veľmi krásna, pätná spomienka. A, a odstri sa samozrejme o ten hrob staráme príkladne. Jerry tam chodí dokonca stále sa starať. Áno. A ďalšia, ktorá tam je teda pochovaná, bohužiaľ na Slovensku sa na ňu tak veľmi nespravodlivo zabudlo, pretože komunistický režim urobil všetko preto, aby sa na takýchto ľudí, ktorí teda boli počas vojny aktívni na tej západnej strane, postupne zabudlo, je Marina Pavlíny, ktorú volali Štefánik v sukni. Jo. Je to veľmi zaujímavá, odvážna, statočná, veľmi kreatívna žena, ktorá napríklad teda narodila sa na Slovensku, potom už vyrastala v zahraničí, v Británii, pôsobila v Amerike. V Amerike napríklad rozbehla sieť chodou s tradičnými výrobkami zo Slovenska, kde robila vlastne aj takú kultúrnu diplomáciu, zároveň pomáhala tým ľuďom uživiť sa takýmto spôsobom. Bohužiaľ teda, teda ešte počas vojny bola podpredsedničkou Červeného kríža v, v Británii, teda Československého, kde teda vlastne čestnou predsedničkou bola Hanna Benešová a zahynula pri repatriačnom lete 5. oktobra 1945. Áno, preto ju aj tak trošku možno šťastne, možno nešťastne nazývajú Štefanikom v súkne že tak tragicky skončil jej život a vlastne bola napojená na podobnú činnosť, ako Milan Rastislav Štefanik s legionármi, s československými legionármi robil a tak ďalej. A, a ona je osobnosť, ktorá si zaslúži našu plnú úctu a žiaľ, ako si spomenula, komunistický režim sa snažil na, na, ňu zabudnúť a aj to je jedno z poslaní našej asociácie, aby, sme, aby sa na týchto ľudí nezabudlo, aby sa to tomu režimu aj jednému, aj druhému, ktoré u nás vládli, nepodarilo. A aby, sme trošku viacej priblížili tieto príbehy. A pani Marina si zaslúži tu na, tie, tie, najväčšie pocty a najväčšie ocenenia na Slovensku. Uh, je to neskutočný role model. Je to, bola to žena, ktorá, sa, sa tu nedá ani za tú chvíľku porozprávať celý jej životopis. To by bolo na knihu. Teraz nenapadne na teba, žmurknem. <laughs> na dokument, na film, hollywoodsky film, bez happy endu, ale žiaľ. Takže... Je to, je to, žena a osobnosť, ktorá by je vzorom, ktorá dokázala už za mladého veku neskutočné veci, ktorej rodina, keď emigrovala do Anglicka, tam už, do Ameriky, už tam bol ten základ. To vlastenectvo v nej dané, už to pomáhať a toto už, už je rodičia do nej vštiepili. Áno, ako... to bol taký typický slovenský príbeh tých čias, ja odišiel za prácu. Áno. Podarilo sa mu tam uchytiť a miesto toho, teda, aby sa vrátil, tak chcel tú rodinu mať, mať áno. pri sebe. Áno, takže áno. A oni už sa tam sa zapájali do tých áno. českých a slovenských spolkov a ona už tam bola veľmi aktívna. A vlastne keď prvá tá jej činnosť bola, že sa zapojila ako dobrovoľnička do toho, Česko... do toho Červeného kríža v Amerike, aby mohla vlastne pomáhať na Sibíri vo vlasti, vo, vlasti, vo vostoku Legionárom, ktorí tam ostali uviaznutí. A 1917, 18 a... až 1920. Áno, až, až dovtedy. Takže ona tam dokonca robila takú prácu, že niekto povie, že no, pomáhať, čo tam robila. Ale tá, tá práca bola naozaj zložitá, ťažká ešte v takých podmienkach. Tá ona... situácia tam bola veľmi áno, zložitá. Áno, však tam niekoľkokrát boli porušené dohody ohľadne toho, že sa československí legionári môžu teda bezpečne tak. vrátiť domov a prišlo niekoľko rozhodnutí napríklad od Trockého, ktorý teda povedal, že tých československých legionárov buď treba začať priamo do Červenej armády a tí, ktorí teda nechcú, tak tých Áno. treba zlikvidovať. Áno, to bola zložitá situácia. To bolo ako klobuk dole. Ona bola mladúčka vtedy a naozaj, že sa vôbec odhodlala, že išla tieto veci riešiť do takéto konfliktné situácie a pomáhať už vtedy. A potom ešte aj tam sa zabúda trošku na ten príbeh, keď sa, keď sa odtiaľ vracala a vlastne ona aj čakala na ten posledný, na tú poslednú tuším loď, ktorá išla odtiaľ tak už v Japonsku mali nejakú komplikáciu, tam bola havária a, a potom ostali v Japonsku, kým sa ľudňa opravila. A aj tam už boli o nej zmienky, už len aj za ten čas, čo čakali, tuším, pár mesiacov to bolo, čo tam čakali, tak už vtedy a, a tam o nej komunita písala, v novinách Miestnych sa o nej písalo v Japonsku a ona už tam pomáhala, s deťmi sa stretávala a tam, tam ako to bol človek, ktorý bol nesmierne aktívny, neprestala do poslednej chvíle robiť a pomáhať Česko Čechoslovákom a dostala sa vďaka svojim diplomatickým kontaktom dokázala vytvoriť podmienky, dokázala pomáhať tam, kde všetci zlyhávali vlastne. Ona, ona bola fakt úžasná žena, ktorá si zaslúži všetku našu úctu a dúfam, že sa jej dočka. Určite sa aj budeme ešte niekedy venovať. Ja som si všimla a napríklad aj na diskusiách na sociálnych sieťach, kde ste tiež aktívni, a také m, dva príbehy, len ako som to teda prebehla, že doteraz vlastne v podstate ešte spájate tie rodiny veteránov. Povedzme tých, ktorí sa odstehovali ďalej od Londýna alebo teda ďalej na vidík anglicky, možno o tom v, v rodine vlastne ani nechceli veľmi rozprávať. A teraz ich deti, dokonca vnúčata zistujú, kto vlastne bol ten ich starý otec a, a takto sa vlastne na vás kontaktujú. Áno, áno, my využívame silu sociálnych sietí veľmi. Práve preto, že je to veľmi ťažké tým, že odchádzajú tí veteráni um, a veľa z nich si me zmenilo meno na anglické meno, takže niekedy sa v mnohokrát sa rodina nedozvie, že koho mali za detka, však starého otca alebo niekoho iného alebo aj oca niekedy. Takže um, my sa snažíme využiť aj, aj práve možnosť sociálnych sietí, kde ktokoľvek sa zrazu môže ozvať a, a my sa tešíme každému. Niekedy to trvá deň, niekedy mesiace ale sme veľmi radi za každú takúto činnosť a za každú správu, ktorá sa nám ozve, za každého, z to, toho sa najviac tešíme, lebo naozaj sa najviac snažíme spájať tie rodiny, priateľov, kolegov, to je jedno, kohokoľvek, kto, kto jednoducho má nejaké spomienky, má nejaké príbehy spojené, chce sa o ne podeliť, chce sa ku nám pridať, akokoľvek, či už na pätných aktoch, alebo jednoducho len tak, že nám napíše jeho príbeh s daným veteránom. Takže to, to, toto je presne. Aj ďalšia vec, jedna z našich takých posolstiev, spájať, spájať, tieto príbehy, spájať rodiny a priateľov dohromady, aby sa jednoducho ten odkaz ostal stále živý, aby sa to šírilo ďalej veľakrát. Aj my, my sme, nás je tam, hovorím, spočítať, nás je tam 10, 11, a my veľakrát sme tak zahltení prácou a všetkým tým, čo robíme, že niekedy, až keď sa stretneme na mítingu, samozrejme ja cez, už teraz cez Zoom, a takže keď sa stretneme, tak niekedy až potom sa dozvieme aj tie konkrétne príbehy ďalšie tých, tých členov. O tí členovia asociácie sú priamo deti, to už som hovorila a tam je tiež každý, každý jeden z tých rodičov, má svoj príbeh. Máme John, pána Johna Poláka, ktorý je synom Arnošta Poláka, ktorý bol jeden z Vintonových detí, tak sa dostal aj s bratom do Veľkej Británie. Áno, a potom bojoval a žiali jeho rodičia zahynuli v Osvenčime. Máme tam pani Jerry Manolas, to je naša pani predsednička, ktorej starý otec, to už je vnúčka, starý otec bol v Tankov. V brigáde, tuším, v brigáde jednoducho, ale bol v Dunkirku, bojoval v Dunkirku napríklad a on bol zase, tam je ten príbeh, ktorý um, súvisí s dňom študentstva. Uh -huh. On bol napríklad predseda, uh, keď už emigrovali do Anglicka, tak on predseda toho spolku študentského, ktorý si urobili v, v exile. A vlastne zaslúžil sa s ďalším predsedníkom, vicepredsedníkom, vice viceprezidentom toho spolku o to, že bol vyhlásený deň študentstva 17. novembra. Takže, a, a, a takéto ďalšie príbehy. Pán um, doktor George Scott, ktorý je našim čestným členom, ten zase jeho otec, Jiri Schnabel Scott, to Scott si potom samozrejme pridal anglické priezvisko, tak... Uh, ten bol zase priateľom Jozefa Gabčika, Jana Kubiša bol vycvičený v Arisagu na Special Operation Exec na SOE. Komandový cvikom prešiel, ale bol zranený a tiež mohol ísť do dôchodku vyslúžileho, ale išiel bojovať a potom bojoval tiež v Dunkirku napríklad. Takže tie, tie, tie príbehy každého toho člena sú tam, je ich veľa a dalo by sa hovoriť o, o, o každém z nich, okrem mňa a môjho manžela. My ja som sme... sa na toto presne ano. chcela opýtať, že ako sa vlastne dievča z Považskej Bystrice zo Slovenska dostane do takejto asociácie a nakoniec sa teda stane ešte aj medzinárodnou tajomníčkou. No to sa tak veľmi rýchlo stalo, ale um, my sme sa tak obkľukou k tomu dostali. Ja som bola veľmi prekvapená, už keď sa sa pýtala na to, že ako Briti uh, spomínajú na Čechoslovákov, tak ja som sa tam dostala a ty asi ja aj budeš vedieť na skupinku angličanov, ktorí sa len tak spontáne nie sú to odborníci ako aj my. Ani my nie sme v asociácii, ani historici, ani uh, experti na túto dobu, ani nejaký tako, okrom, pána George'a Scotta, ktorý je doktor historie, tak inak tam nie sme. Všetko sme lajci, ktorí sme len srdciari. A vlastne v Anglicku som narazila práve cez sociálne siete, kým som tam žila, na skupinku Britov, ktorí... Uh, boli zapáleni do Gabčíka Kubiša operácia Antropoid a ja som nepovedala, prečo, čo, čo ich na tom zaujalo, kde, ako, ako sa k tomu dostali. Pridala som sa do tej skupiny a ja som bola vždy fanúšička našej histórie, ale naozaj len ako, to som mala len, že to ma bavilo. A toto ma fascinovalo. A oni organizovali vtedy odhalenie pamätnej tabule Gabčíkovi a Kubišovi v Ikfilde, v tej dedinke, kde rodina Elisonovcov je pochovaná, ktorí sa vlastne s Gabčíkom Kubišom priatelili, kým boli oni v Československej armáde, tam v stanovom tábore, v čomli. Oni chodili s ich cerami. Tým. Áno, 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 to sú také, že, že chodili kamarátili, priatelili, ale, ale samozrejme. Chodili aj do kina. nebudeme naivní zase, ale určite, určite bolo to uh, blízke spojenie, už len preto, že keď sa s nimi... Um, lúčili, tak Kuby, nechal ten listoček, nezabudnite na vašich československých kamarátov. A aj odkázal svoje veci, ktoré áno. vlastne boli v Anglicku áno. do úschovy práve tejto rodine. Áno, áno. A, a, teda uh, práve s tou myšlienkou, že tá jeho misia je tak nebezpečná, že sa pravdepodobne už teda nevráti, uh, tak dával vedieť, že teda práve toto je rodina, na ktorú sa vie spolahnuť a prosí, áno. aby... Toto bolo veľmi, a ja som ich tam stretla, tú rodinu, oni sú tak nesmierne pyšní na to, že sú napojení na týchto dvoch mužov, uh, na naš Žich hrdinov. Oni, sú, oni tam plakali, tam, bol, tam to bolo na tom pietnom akte veľmi dojímavé. Tá tabula so slovami Jana Kubiša z toho rozlúčkového listu, tam bola odhalená na hrobe ich vlastne rodiny a ich vnúčky a celá rodina sa tam zromaždila. Bol, bol tam tí, tí briti, ktorí to organizovali, pán John Martin a tá skupinka okolo neho. Um, bolo to veľmi pekne urobené a Celá tá komunita tým žila, ja som bola zaskočená a veľmi milo dojatá a prekvapená tým, že um, celým tým pietným aktom, uh, tam bol ten, um, bol tam ešte, um, bohoslužba tam bola pre nich. A aj ten uh, pán, ktorý tú službu viedol, teraz neviem, im sa hovorí... Kaplan. Kaplan, ďakujem. Tak uh, ten Kaplan, aj ten o nich veľmi pekne rozprával všetko. Čo sa toho týkalo, bolo, ja som myslela, že tam, ako niekde sú u nás zabudnutí, tak teda dúfam, že už dnes nie, ale snažili sa, aby zabudli tam to miesto, nimi žilo úplne. A ja som sa takto k tomu dostala, že ja som sa zapojila, chcela som tomu pánovi, Johnovi, Martinovi a celej tej skupinke okolo neho pomôcť, že hovorím si, ja som Slovenka, žijem tu, pomáham, dajte mi, čo potrebujete, ja pomôžem. Tak som začala samozrejme kontakto, kontakty trošku viacej spájať a tak som sa k tomu dostala prvýkrát, že tam som sa s nimi stretla, no a tam som stretla pána veľvyslanca Slovenskej republiky v Británii, vtedy to bol pán Ľubomír Rehák a ten mi odporučil, aby som, keď ma to tak zaujímalo, bo ja som tam mala aj reč, uh, za Slovensku, za Slovensko, on tam bola kolegynka, ktorá mala za Českoreč uh, v tom ikvilde, no a on ma oslovil, že keď ma to zaujíma, aby sme s manželom prišli na Brookwood. A že bude teda pietný akt v Brookwoode, tak sme prišli. A to miesto ma zasiahlo. Absolútne rovno, priamo do srdca. Ja som tam vtedy stála pred, pri okolo tých hrobov, pred tým pamätníkom obrovským českoslo československým vojakom. A ja som bola z toho naozaj zasiahnutá. A hlavne, že tady to bolo ešte tak v malom a my sme tam s manželom boli sami dvaja ako verejnosť, ako <coughs> zo slovenskej strany. Pardon. A <coughs> ja ja sa napíš. A tak ako o tom rozprávaš, tak ako mm. my sme si vlastne dlho kedy si písali len Áno. na sociálnej sieti, naozaj je z toho cítiť, že pre teba sa to stalo takou srdcovou záležitosťou, ale nie len, ako by som povedala, ako hobby, ale že je pre teba veľmi dôležité, aby to, čo si ty uh, zažila, ten pocit takej tej hrdosti, zároveň prekvapenia, že v tej Británii si tých našich vojakov vážia oveľa viac ako, ako na Slovensku, mm. aby toto jednoducho tá verejnosť doma, keď si sa teda z Británie vrátila a na Slovensko tiež vedela. Preto chodíš na množstvo besied, či už do škôl alebo do knižníc. Naposledy si mala stretnutie s takým seniorským klubom, kde ste sa vlastne o tomto rozprávali. Mňa by naozaj zaujímalo, ako uh, vlastne napríklad tí seniori, práve tí, ktorí prežili svoj život počas tej totality, ktorá urobila všetko preto, aby sa na týchto ľudí zabudlo, ako oni reagovali na tieto informácie? Mm -hmm. um, v, v vlastne, keď som sa s nimi teraz naposledy stretla tam v Považskej Bystrici, tak <coughs> Kto vie trošku o považskej Bystrici, tá je práve spojená s takou trošku aj čiernou históriou. Nie trošku, ale veľmi čiernou no históriou. Áno, tie oddiely, ktoré práve v Nemeckej doslova vraždili ženy a deti. A ja si myslím, že na to treba na to treba poukazovať. My sa musíme vedieť zo so svojou historiou, vysporiadať a netreba sa tváriť, že sa nič nestalo. A ja som veľmi rada, že, sa tej, že som sa tej diskusie zúčastnila, lebo väčšinou som práve s mladými a teraz som bola so seniormi a sama som bola zvedavá, ako budú reagovať, práve preto, že väčšina z nich ešte niekedy je ovplyvnená aj tým predošlým režimom, pokiaľ naozaj... Um, nemali to zázemie alebo nežili na západe a tak ďalej. Alebo, alebo, nemali v rodine niekoho. Presne, že nemali to rodinné zázemie, zázemie, kde im ukázali tú pravdu. Tak som bola naozaj zvedavá a bola som zaskočená, že väčšina tých dôchodcov nevedela o týchto veciach, že nevedeli. Ale zase nebola som ani prekvapená, ja som tiež obruk vúde nevedela, kým som tam nestála. A práve vtedy ma to aj zasiahlo, tak ja som tu, toto tu je a nikto na Slovensku o tom nevie a musím všetko urobiť preto, aby vedel. Takže ja som bola taká dráva veľmi, možno to oslovilo, alebo tak mi hovoria, že ich to oslovilo v asociácii a max sa bezobrali a hovorím, ja som chcela, že od umývania všetkého robiť čokoľvek a mal som tú čas, že ma zvolili tajomničkou a, a ja som takto, keď som s tými uh, seniormi rozprávala, tak väčšina z nich nevedela, ale čo ma zase zaskočilo pozitívne, že sa na to pýtali. Chceli vedieť, že no, nás to v škole neučili. Ja, hovorte, ja chcem vedieť všetko. Takže pýtali sa ma, čo som bola rada. Lebo som čakala aj také reakcie, že možno niekto bude, ako to už dneska býva, žiaľ medzi nami a v našej spoločnosti ovplyvnené, že by sú tie dezinformácie a ten tlak z Ruska chodí a jednoducho to všetko súvisí s našou históriou. A preto opakujem, dôležité sa s tým vysporiadať. Ja som rada, že som s nimi hovorila. Ale boli tam aj také zaujímavé názory. Napríklad začali vyťahovať tie, že moja mama vravela a my sme takto žili, toto sa stalo. A bolo tam aj, že niekto povedal, že bol, boli, boli trebárs gardistov mali v rodine a rovnako mali niekoho, kto bojoval v Slovenskom národnom povstaní. Áno, to sa tak hovorí, že v slovenskej rodine je vždy jeden gardista a jeden tak. povstalec pre istotu. A... <laughs> pre istotu, presne. Toto je taká naša tá komplikovaná uh, história, ale určite, určite sa s ňou treba vysporiadať. A nie, nie je to nič zlé. Práve že tým, že sa jej postavíme z očí v oči a budeme o nej hovoriť, tak uh, sa... sa... Určite bude formovať aj tá ďalšia generácia. Študenti budú rozumieť súvislostiam mladšej generácie a pre nich chceme ten odkaz zachovať. Pre nich chceme, aby sa títo vet na, t na ten západný odboj nezabudlo. A mne sa napríklad páčilo, že jeden pán sa dokonca opýtal, e tak sedel celý čas ticho a potom povedal, že, e že je veteránom alebo teda ako malých sa zapojil do do bojov cez Slovenské národné povstanie a že potom sa tam spoznal s nejakým pánom, ktorý len tak tam posedával a tak v tichosti potom už po vojne, že keď sa stretávali, tak veľmi nehovoril. Niekde v práci sa spolu stretli, kolega to bol jeho, až bol taký tichý a robil samozrejme upratoval a umýval riady a potom z neho niekde vyšlo, sa zblížili, že bol pilot RAF tak, že oni takto samozrejme u nás žili. No a ten pán sa pýtal, že ako to bolo aj s tými, čo boli treba v Amerike a tak ďalej, lebo že tento pán mu napríklad hovoril tie americké príbehy, že ako, ako bojovali s kolegami, ktorí boli tmavšej farby pleti a potom, keď sa zase vrátili po vojne do Ameriky, tak tam to bola to a jedno neporovnateľné, že ich tam samozrejme utlačali na ďalej zákonmi až do 60. rokov. Takže on zase túto tému nadviazal, o ktorej som sa ja napríklad predtým nikdy nerozprávala. Takže boli by sme so seniormi sedeli dlho, dlho a ja som veľmi rada, lebo na jednej strane je pravda, že aj oni sa pýtali a na druhej strane aj to, že my sa snažíme aj pre tie budúce generácie zanechať, ale tak zase aj tá generácia má vnúčatá, keď ich zoberú, jedna pani sa inšpirovala, že má céru v Anglicku, že určite pôjdu na Brookwood, takže som, som bola nadmierne spokojná s ní z toho stretnutia. Veľmi pekne si povedala niekoľkokrát to, ako je dôležité, aby sme sa s tou časťou našej histórie vysporiadali. A to, to je niečo, s čím sa vlastne aj ja na tých besedách stretávam, keď teraz hovoríme skôr o strednej a staršej generácii, že akýkoľvek... Akékoľvek tá snaha o vysporiadanie, to znamená naozaj pomenovanie toho, čo sa tu dialo, a ako sa tu dialo vnímajú ako kritiku, ako kritiku nie len toho režimu alebo tých vrcholných politických predstaviteľov, ale všetkých ľudí, ktorí vtedy žili na Slovensku. Uh -huh. A až vtedy, keď to prestaneme vnímať ako kritiku ano. a keď pochopíme, že jednoducho tú minulosť už nevieme zmeniť, ale nemali by sme ju ani kriviť tým, že by mala byť akože, ako keby krajšia, ano. alebo by sme nemali vnímať to, že keď niekto povie, že tie zákony boli diskriminačné, tak tým pádom špiní slova, lebo to, to proste nie je takto postavené. A nie. toto je to základné, čo by sme naozaj na Slovensku mali dosiahnuť, podľa mňa. A to je veľký rozdiel oproti iným západným demokraciám, kde sa dokázali s touto minulosťou aj, aj v Norsku mali neprijemnú minulosť, aj vo Francúzsku no. mali čas neprijemnej minulosti, ale dokážu sa s tým vysporiadať oveľa lepšie ako my. Áno, určite, ja s týmto absolútne súhlasím. A jedna vec je, že to určite ten komunizmus ovplyvnil celú tú generáciu a možno preto my sa s tým ešte tak nevieme vysporiadať. Na druhej strane už je 30 rokov od konca komunizmu a už by sa to mohlo trošičku posunúť a o to sa práve snažíme. A jednoducho treba ľuďom rozprávať veci a fakty, ako sa stali, netreba sa za to hámbiť, práve že sa z toho treba poučiť, že toto sa dialo a čo urobiť, aby sa to nedialo. A ja myslím, že inšpirácia tých západných slobodných veteránov je obrovská, lebo to už som hovorila, oni neprestali. Oni nikdy neprestali. To nebolo len, že ja už som tam, je mi dobré, Slovensko a Československo ma nezaujíma. Tak to nebolo. Lebo sa ma zrieklo, lebo ma dokonca Pres, prenasledovalo. Presne, dokonca ich prenasledovať, takže oni si mohli povedať, tu mám ženu, deti, je mi dobre, Veľa z nich bolo veľmi úspešných podnikateľov tam. Mali sa vynikajúco, nadštandardne. Ale jednoducho oni povedali, nie, my budeme za to bojovať, my sa tam raz chceme vrátiť. My tam ešte máme rodiny, kamarátov, priateľov. My sme za to bojovali. Nebude nám niekto rozprávať, čo môžeme a čo nemôžeme. Tu sme a tu budeme robiť všetko preto, aby sa to zmenilo, čo je v našich silách. A oni si robili aj také svoje protesty aj na tom Brookwoode v 68. Keď prišli Rusiku nám, tak uh, oni jednoducho si tam urobili protest, že oni nechcú od našej ambasády tam veniec. Takže oni robili stále niečo, reportéri písali, čo sa deje, lebo Angličania potrebovali vedieť, čo sa za toho oponou deje. Takže oni boli trošku aj takými sprostredkovačmi uh, informácií. A informácií mhm. naozaj, naozaj, a nie len oni, celé rodiny, ako im pomáhali v tomto manželky, deti, teraz teda deti vedú asociáciu, takže to bolo úspešné. To posolstvo bolo po, posunuté, takže je to je to naozaj Myslím, že nimi by sme sa mohli inšpirovať tiež, že ako stále bojovať aj napriek tomu, že vám niekto hovorí o realite, o, o, alebo vám naozaj preka prekazí všetko. Áno, Takže... lebo uh, za slobodu a demokraciu uh, sa najlepšie a najľahšie bojuje práve vtedy, keď ju máš lebo vtedy ti za to nič nehrozí, ale je veľmi dôležité to robiť konštantne, pretože vždy sa nájde niekto, kto ju chce nejakým spôsobom ohroziť. Presne tak. Marta, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla, že si nám teda porozprávala o asociácii slobodných československých veteránov. Vám ďakujem, že ste nás počúvali a sledovali. A ak budete teda v Anglicku, ak budete v Londýne, skúste porozmýšľať nad tým, či navštívite teda aj tento vojenský cintorín Brookwood a možno sa naozaj pôjdete pozrieť aj na ten pamätník československých slobodných veteránov a možno tam práve pocítite ten pocit, ako nám tu rozprávala Marta. Ešte raz ďakujem veľmi pekne.